konečne udali tu krásny výhľad. Poprosím zaber na výhľad. Krásny pokoj, kľud. Sice nám nejde CDčka, ale ľudia máme fan rádiu. Ľudia sú veľmi dobrí a ľudia to poprdeli. Všetci by nás chceli pomáhať, ale... A sme strašne šťastné. No, a ja mám klobúk na hlave, vyzerám ako debil, ale... Taký pekný debil. A varíme guláš, ktorý je trošku štípeš, paprikoš. Ale je nám dobrá. Teraz ide naša pomocníčka, ktorá krajala mesko. Dia, povedz niečo. Veríte, že nám... Môžem? Povedz niečo do kamery. Ne, nerob si. To má od auta. Povedz niečo do kamery. Ona je veľmi hamblivá, takže sa bojím. Čo ti neverí? Neviem. Veď to... Čakaj, sa uvidíš, že tak to dá... Tak ja som nám tak tým nemiar, že to náhodou bolo. Zajtra si to dá na Facebook a uvidíš. Ne, na YouTube to tam.